Keď v roku 2002 začalo vydavateľstvo Netopier vydávať klasického Spidermana, prekvapilo ma, že nezačali od prvého čísla. Dôvod bol údajne ten, že kresba Steve'a Ditka by bola pre čitateľov zjavne zastaralá. A teraz sme sa konečne dočkali klasického Spidermana zo 60 rokov. V celej jeho kempy a klišé kráse. Okrem komiksu Amazing Fantasy 15, v ktorom sa prvýkrát predstavil každého obľúbený nerd Peter Parker, jeho teta a strýko, ako aj jeho osudové stretnutie s pavúkom, tu máme aj prvých 6 čísiel série Amazing Spider-Man, plné dobrodružstiev a originov tých najznámejších zlosinov. Špionský chameleón, lietajúci vulture, šialený doktor Octopus, piesčitý Sandman a šupinatý Lizard. Before this day is through, I'll transform New York City into a jungle, overrun it with wild reptiles. Okrem nich si v príbehoch zaostijú aj Johnny Storm, Team Fantastic Four, ako aj zlý Dr. Doktor Doom. A všetko to má krásny nádych nevinnosti a klišé, kde jedna hláška strieda druhú a každá činnosť je každým opisovaná. A ja osobne tieto klasické komiksy milujem. Nielen kvôli scenárom Stena Lee a kresbe Steve'a Ditka, ale aj kvôli tomu, ako je vidieť vývoj postavy nielen Spidermana, ale aj Petra Parkera. Tento komiks vám absolútne odporúčam, hlavne ak chcete skúsiť trošku nevinnej klasiky. Čo vám napadne ako prvé, keď sa povie Milo Manara? Polonáhé ženy, ktoré majú väčšinou rovnakú tvár. Ale Manara vie aj prekvapiť. A vďaka vydavateľstvu Krev tu máme jeho komiks Caravaggio. I am shooketh. V tomto príbehu sledujeme životný príbeh talianského maliára Michelangela Merisiho de Caravaggia a jeho začiatky, keď hľadal svoj umelecký hlas. Ale Caravaggia neláka len umenie, ale aj istá prostitútka. Jeho múza, čo mu tak trochu láme srdce. V podstate nám manára sekundárnou dejovou líniou dal renesančnú Pretty Woman. Okrem toho uvidíte v komikse aj mnohé slavné Caravaggiove diela, ktoré sú neskutočne nadčasové, ako aj to, čo viedlo ku ich vzniku. A na miestach, kde zaostáva príbeh, vedie Manarová kresba. Kresba je viac štýle filmu z obdobia renesancie, než klasicky Manarovská, s ostrými linkami a jasnými farbami. No napriek tomu sú ženy krásne, muži mužní a lokácie sú absolútne úžasne replikované. Tento komiks je krásna podsta od umelca umelcovi. Trošku zamrzí jeho krátkosť, ale aj tak vám ho absolútne odporúčam, Prípadne si pozrite film z roku 1986 so Seanom Beanom a Tildou Swinton. Ak nepočítam Garfielda a nejaké tie české komiksy, tak stripové série u nás nie sú veľmi šírené. Odpočívaj v pokoji Liberty Meadows. A tak sa vydavateľstvo Paseka rozhodlo vydať stripovú sériu Belzebubové. V tejto stripovej sérii sa dozviete odpoveď na otázku, ktorú si určite každý raz položil. Čo sa stane, ak sa do seba zamilujú metalisti, vezmú sa a založia si rodinu? Otec sa volá Sod, matka Lucifer a deti sa volajú Lilith a Leviathan. A prekvapivo to všetko má vyrovnanú rovnováhu rostomilosti a metalovosti. It, metal. Séria Belzebubové fínskoho autora J.P. Ahonena je v podstate krásny mix modernej rodiny Edemsovcov a Kalvina a Hobbsa ktorá začala ako webkomiks, získala si milióny čitateľov a nakoniec sa dočkala komiksového buku. Ak máte radi suchý humor, ktorého súčasťou je učenie detí ako správny kresiť pentagram a hranie sa na exorcistu, tento komiks je pre vás. Plus komikse sú pre metalistov aj odkazy na hudobné skupiny. Plus táto rodina sa dočkala svojich virtuálnych hudobných videí, podobne ako Gorillaz alebo môj obľúbený Death Clock. na to, aby ste si tento komiks užili, nemusíte byť metalista s pomalovanou tvárou ani uctievať satana. Keď nebojí Stanley v roku 1962 vymyslel Spidermana, určite netušil, aká populárna bude tá postava. A hlavne, koľko problémov za svojej existencie bude musieť Spiderman preskákať. Napríklad Gathering of Five, The Other, všetky klonové ságy a všetko, čo spôsobili, alebo zrada najväčšia, One More Day a Brand New Day. A potom sú tu príjemné zmeny, ktoré tak trochu pretvorili Spider-Mana, ale stále je to viac menej ten istý Spider-Man. Ako napríklad v príbehu Superior Spider-Man od Dana Slota. Peter Parker alias spider je mŕtvý, ale nie tak celkom. Jeho telo je živé, no jeho mysel obsadil Otto Octavius alias Doktor Oktopus a je ochotný dosiahnuť so schopnosťami a intelektom Petra Parkera maximum. Stane sa z neho nadradený Spider-Man, ktorý viac využíva technológiu a je voči svojim nepriateľom nemilosrdný. A jeho radikálnu zmenu v boji so zločinom si všimnú aj jeho kolegovia. A tak sa o to, ako správny egomaniák, rozhodne ukázať im, že je lepší než oni. Ale do cesty sa mu pripletie nielen záhadný zlosin, ale aj Scarlet Spider ktorý kedysi Octaviu sa zabil. Plus sa vráťa isté dávno zosnulé osoby. Pôvodná séria Superior Spider-Man bola super, pretože nám ukázala, čím mohol Spider-Man byť, ak by nebol baba a scoutík. Škoda, že vydavateľstvo Hatchet sa rozhodlo vydať minisériu Team Up a z pôvodnej série vydali iba prvé číslo. Inak by som vám tento komiks odporúčil. Harley Quinn to nemá v živote vôbec ľahké, a teraz nemám na mysli iba jej filmovú adaptáciu, ktorá bola skôr metúca a sterilná než zábavná. Skôr mi ide o jej nešťastie v láske. Harleen Fryer je po udalostiach v minulom buku v base, kde mu všetci idú po krku. A tak sa ho Harley rozhodne zachrániť tým, že ho dá pomocou svojej kreativity previesť do Arkhamovho ústavu. Miesta, ktoré má pre ňu mnoho príjemných, ale ešte viac nepríjemných spomienok na istého vysmiatého albínskeho psychopata. That's when I him, Mr. J, my Joker. Ale skôr než sa to stane, Harley a jej banda sa budú musieť vyrovnať s návratom jedného nepriateľa, ktorý s ňou má nevyrovnané účty. Príbeh je plný násilia, scénok s neodhaleným poprsím, doslova, a polonahých žien. Plus Harley Quinn nám predvede, že ako postava dospela, a už nie je tak veľmi na prášky z Jokera ako na začiatku svojej kariéry. Tento komiks vám neponúkne absolútne nič originálne ani nič novátorské. Ale ak ste fanúšikovia Harley Quinn, prípadne zbytočného násilia, tento komiks je pre vás ako stvorený. Komiks Centrum surfuje na vlne diel Jeffa Lemaira a okrem série Černá palice a príbehu Rváč, ktoré nie sú práve pre každého, sa rozhodli vydať nie veľmi náročný komiks Neskrotný Berserker. Hlavnou postavou príbehu je Berserker, ktorého jediným zmyslom života bol iba boj. Až do chvíle, než stretol sebe rovnú a nesplodil s ňou dieťa. Ale stačí ho obrať o tieto veci a Berserker sa opäť vrhne hlavou napred do boja. Presne tak, ako to bolo naplánované záhadným nepriateľom. Excellent. Ďaka tomu je Berserker zahnaný na ústup do jaskyne, ktorá ho preniesie do modernej doby. A tým sa začína dobrodružstvo, ktorom je najväčšou prekážkou komunikácia. A komunikácia je aj najväčšou silou príbehu. Berserker totiž nie je z nášho sveta. A tak sa musí naučiť komunikovať s bezdomovcom, ktorý mu pomáha. Jedna z vecí, ktorá vyzdihuje tento komiks nad bežný štandard je kresba Majka Deodata Juniora. Jeho dvojstránky sú absolútne úžasné a je vidieť, že jeho štýl je stvorný pre príbehy Barbara Conana. Nehovoriac o stvárnení násilia, ktoré sa tiež v príbehu dostatočne nachádza. Tak ako je Černá palice Lemajrovou verziou superdinou, tak je tento komik z verziou Barbara Conana. Stojí za prečítanie a absolútne vám ho odporúčam.